Ok, takže dneska si zahráme Minecraft s Idam a začneme novú sériu, kde budeme hrať Minecraft. Oh my god! Bude to taká pohodová séria, pri ktorej si môžete večer zapnúť a kúkať na ňu. Počilovať. A my môžeme ísť na ňu. Ja som tu na nejakej trhline. Mám tu železo. Dobre, mám málo. Nemáš nejaké jedlo? Ne, prosím ťa, dáš mi to drevo? Daj mi kameň. Díky. Kameň, tu máš. Ja idem vyťažiť toto zlato, čo je tu. Po vode to neťaž. Dobre. Mám ti spraviť štít, alebo mám spraviť meč? Nie no, ale ja akože asi zomrem, pretože no, asi mám tak 1,5 hapka. No. Choď si hore pre jedlo. Budeme potrebovať redstone na niečo. Ok, tak ja ho vezmem. Kde je vlastne spawn? Že by som sa zabil? No už som sa zabila milom. Aha, ja neviem si nájsť krampač. Ježiši Maťo, to boli Kokos 3 veľa. irony. Aha, tu je. Ne, on mi odbuchol z schody. To čo si dovolil? No, kámo. Čo si dovolil ten creeper akože? Kto mu dovolil? Ja ne. Tak určite ne. Kámo, ten creeper bol taký špión, kámo. Ja tu mám zrazu 4 mobov. Si šiel niekde tadeto? Aha, stone pickaxe. Čo nechod za mnou, ty sa tiež stratíš. Keď sa vykopem, tak ja sa vykopem. Kámo, to bol fakt taký špión, ja tu mám 6 mobov. V akej výške si ty? Ičko mám 80. 80, tak to už som docela blízko. Ja už Aha, viem, však prečo ty som už tak si ďaleko. hore. Ja ťa vidím. A ja Nemám teba jedlo. na mape. Ja Ja vidím mám ešte- domček. Ja mám luk. Dobre, tu máš to jedno železo. Však si to nechaj, však si choď spraviť veci. Choď Mám spraviť veci, sekerku. však si mi spravil železnú sekerku. Sekerku máš? No, však Ti si mi robil? urobil. Hej, Jaj, áno. ten vesničan vie utekať. Ha, teraz nikto ťa predo mnou neuchráni. Ha, budem zabíjať vesničanov. Ty mi zdrať nebudeš, malý pidižvík. Ha, mŕtvy. Vyhubím celú dedinu. Choď preč, Satan, choď do pekla. Iron Golem sa vyparil. Povedal, že ho bolia záda a proste zmizol. Ja im tu kradnem a ty ich proste terorizuješ. Bereš im vetu. Hej, hladká mi sekerkou. Tyšky, poď von. Čo pridali v 1.2021? Všetko. A potato. Empty map. To je dobrá mapa. Prázdna mapa. Brutálna. Som len chcel povedať, že není to akože žiadne zviera, že na 40 metrov. Aha, mám pre teba armor. Že je kožený. Ako si vedel. Však lebo sme bolo v tej vesnici, kde sa vyrába koža. Tak, ale zober si aspoň to je Daj. zober si, tieto 2 mám. Tie ďalšie 2 som si musel dať na seba. Bola zimka. Ja Hej, čo chceš? už nič. Tyšky, aký? Dám. Že no. Toto tam nechám. Nie, to vystrihneš. Za 100 € teraz potrebujem zarábať. Ja tam nechám tvoje meno, takto sa zarába. Potrebujem nájsť skeletona na veľmi vážnu vec. Cez čo strihaš? Cez kapku. Ty ako strihaš? Strihaš že akože ako ja napríklad, ako nejaký psychopat. OK. Pol sekundy ticho, tak proste to strihnem. Hej. Teraz si vravel, že až tak moc nestrihaš. Nie, ja to myslím tak, že ja tam proste nedávam tie mýmy a tak, lebo ja to nemám posťahované, ale proste keď tam pol sekundy alebo proste milisekundu není proste zvuk, tak to proste dám preč. Doteraz som ešte nevidel video, kde si... Doteraz som nevidel video, ktoré by bolo poriadne prestrihané od teba. Hej, tak lebo ja to nestrihám, že často až tak moc. Tak si postiel, prosím ťa. Čakaj. Vie o tom, že mne stačí spraviť toto. Čo? Čau. Čau. Si myslíš, že si rýchlejší? Keď ma takto budeš podporovať, tak si myslím, že som rýchlejší. Musel, ale všípi však ber, však ja mám... Lukamo! Typol si na zombíka. Tyšky, daj mu do hlavy. Daj mu do hlavy. Ja Nice. som najväčší boss. Ne. No. Dobre, tak. Ja som nevedel. Nerob. Ok. Ježiši, ja som nevedel. Ten magma blok môj není. Headshot. Boom, bam, bop. Poď postaviť dom. Výšky. Aký veľký dom by sme chceli? Takýto? Hej, taký to je dobrý. Tu
tunak postavíme dom, lebo tunak to je pekne rovné. A ľudia, ak chcete, aby sme natáčali viacej takýchto videí, tak dajte like a odber. My natočíme viacej. A hlavne túto sériu chcete, aby sme s ňou pokračovali. Tak nám dajte like a odber. A ak dáte 10 lajkov do 4 dní, tak natočíme instantne video, že 2 party po sebe. Dyšky nie, pretože Dyšky moc striha. Dyšky moc striha, on to tryhardí ľudia, takže on nie. Ale ja natočím. Spravím pár čestiek, dám tam tie dvere, ty sa dáš dole. Ja tu spravím taký dizajník. Hore, dole, hore, dole, dole, hore, dole. To tam má byť. To má byť. Keď už si to teda urobil, tak urob to aj z druhej strany, tak že to bude. Už to je. To je hrozné. Dobre, už to mám. Dobre, ľudia, takže dajte like alebo ďalšie videá. Čau, čau.